čo ti dala táto škola do života? Pomohlo ti to v niečom? Myslím si, že táto škola mi poskytla jednoznačne správny základ pre nasledujúce štúdium na vysokej škole. A odporučil by si túto školu terajším deviatakom? Jednoznačne. Myslím si, že ponúka skvelý základ pre či už podnikanie, alebo ďalšie štúdium. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Čauko. Čaute, jak sa prosím vás voláte? Moje meno je Dominik. A moje Dominika. A vy ste absolventi tejto školy však? Áno, áno. Ako dávno dozadu to bolo? 5 rokov? 5-6. A aj ste sa uplatnili nejako v živote podľa tejto školy? Niečo vám to pomohlo k životu? Určite áno, minimálne všetky hodiny, ktoré som tu mal s pani riaditeľkou teraz, Ortovou. A mimo to asi účtovníctvo, ja osobne nie, ale máme bývalých spolužiakov, ktorí si aj založili účtovnú firmu. A teda určite aj ekonomika, kde sme sa vedeli všetci uplatniť a dalo nám to rôzne podnikateľské zručnosti. A odporučili by ste túto školu terajším deviatakom? Určite aj. Jednoznačne. 100%. Dobre. Ďakujem veľmi pekne. Čaute. Ďakujem pekne. A vy ste chodila na túto školu? Áno. Takže čo by ste možno povedala o tejto škole? Čo vám dala táto škola do života? Táto škola mi hlavne dala strojopis, ten mi každý závidí. To je úplne super a to je jediná forma, ako dokážem tak rýchlo písať, ako mi to v hlave ide. A dala mi veľmi veľa takých akčných projektov, ukázala mi, kam chcem ísť a kam nechcem ísť. A napriek tomu, že tá škola na prvý pohľad vyzerá, že ekonomika, banky, dane a tak, tak napriek tomu pracujem vo veľmi kreatívnej sfére aj s marketingom a tak, takže je to super. Dobre, ďakujem. A možno odporúčili by ste túto školu nejakým teda terajším deviatakom? Áno, odporúčila by som, lebo aj teraz som počula, že dá sa uliať z maturity z účtovníctva a to som presne bola ja som sa takto uliala, že som robila sočku. Takže dá sa na tejto škole podľa mňa veľmi veľa naučiť, je to naozaj akčné, nie je to nudná škola, čiže nie je to stále o tom istom. Takže prosím vás, nechoďte na Gimpel, choďte na obchodnú akadémiu Nevedzova. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme.